piatok 6. júna usporiadala Stredná odborná škola Jozefa Čabelku verejný blší trh. Z tohto podujatia sa stala ďalšia tradícia. Škola ho pripravila už po 5. krát. Stredná odborná škola Jozefa Čabelku sa rozhodla zorganizovať blší trh z toho dôvodu, aby sme sa trošku zviditeľnili, aby sa deti zbavili vecí, ktoré už nepotrebujú a možno niekomu inému sa hodia. Samozrejme máme tu aj stánky s občerstvením, kde si môžete zakúpiť langoše, palacinky, popcorn, mafiny a rôzne iné veci. A je tu dokonca aj stánok s prácami obyvateľov domu seniorov v Skalici. A výťažok z tohto stánku pôjde samozrejme na ich účet. Svoje stánky si študenti tento raz rozložili v oddychovej zóne medzi obomi základnými školami. Okrem vlastných výrobkov z domácej kuchyne ponúkli opäť doslova všetko možné. Už za niekoľko centov sa tu dali kúpiť knihy, hračky, dekoratívne predmety, CDčka a veľa ďalších vecí. Blší trh oslovil a prilákal nielen ľudí prechádzajúcich areálom. Najväčšiu radosť mali tí najmenší, detskí návštevníci z materskej školy a základných škôl, ktorí sem prišli v sprievode svojich učiteľiek. Čo ty si pekne dnes kúpil na blšáku? Auto závodiacké, hru a cukríky. Ja som si zžeral oka a novú hru. A o čom je tá hra? O robotu. Ja som si kúpil netopíra a potom som si kúpil mafinu. Ja som si kúpila na ušnice a plišáka. A ty si čo pekne kúpila? Plišáka na ušnice. Ja som si dneska kúpil na blšáku a veľké závodiacké auto, ešte jedno smetiacké auto a jednu vázdičku pre mamku a ešte som dostal cukríky a dve keksiky. Ja som kúpil svojej sestre medvídka a plišáka a sebe som si kúpil plišáka Havoška. Verejný blší trh sa aj tohto roku stretol s veľkým záujmom. Organizátori sa preto rozhodli, že jeho ďalšie pokračovanie usporiadajú opäť na budúci rok.